V novom roku si mnohí dávajú záväzok, ako sa začnú správne stravovať, zdravo žiť, pravidelne cvičiť. Mnohým však táto chuť odznie skôr, ako sa poriadne pustia do zmeny spôsobu života. Ako na sebe pracovať a ako pritom vytrvať, sme sa pýtali majstra sveta v kulturistike, poradcu v oblasti tréningu a zdravej výživy a majiteľa fitness centra Tomáša Tóta. Fitness je vo svojej podstate životný štýl, ktorým sa dosahuje a udržiava telesná kondícia, vyšportovaná postava a dobré zdravie. To všetko sa dá dosiahnuť cvičením vo fitku a správnymi stravovacími návykmi. Podľa Humenského majstra sveta v kulturistike je najdôležitejšia motivácia, ktorá vedie človeka k tomu, že niečo vo svojom živote zmeniť chce. Pri stravovaní i cvičení je dôležité, či ide o zmenu váhy, zníženie podielu telesného tuku, či o vyformovanie postavy. To správne stravovanie a cvičenie sú úzko späté, pokiaľ človek chce dosiahnuť určitý telesný rozvoj, napríklad naberanie svalovej hmoty alebo zníženie percenta telesného tuku. Takže jedno s druhým veľmi úzko súvisí, ale samozrejme pre dobré zdravie postačuje aj samotné cvičenie a aspoň určité úpravy v tom stravovaní. Optimálny a predovšetkým zdravý jedálniček nie je o diete, pretože diéta nemá byť hladovanie či prílišné obmedzovanie sa v zaužívanom spôsobe stravovania. Zdravá diéta môže byť synonymom pre vhodný výber zdravých potravín a ich správne načasovanie. Keď chce človek schudnúť, mal by zvýšiť výdaj, to znamená napríklad cvičením, a znížiť príjem vhodným zložením stravy. Znížiť príjem znamená zredukovať množstvo primárnych kalórií v strave. To sa dá dosiahnuť znížením príjmu vysokosacharidových jedál, čo predstavujú najmä prílohy cestoviny, chlieb, ryža, mučné jedlá, zemiaky a ovocie. To by bolo dobre zredukovať na polovicu a zaradiť tieto jedlá hlavne v prvej polovici dňa, dajme tomu do 15. hodiny. Takisto by mali pozostávať tie prílohy vlastne z tých kvalitných sacharidových zdrojov, čo predstavuje napríklad kvalitné tmavé pečivo, ovsené alebo ražné vločky, kvalitné musly, zemiaky, rýža a kvalitné cestoviny. Samozrejme je dôležitá aj tá kvantita, takže neznamená, že jesť zdravo sa rovná schudnem. Hej? Treba to pochopiť a uvedomiť si to. Lebo keď budem mať raz nadmerný kalorický príjem aj zdravých vecí, tak nikdy nemôžem schudnúť. No a samozrejme, strava by mala byť rozložená, ten príjem kalórií v menších dávkach a častejšie počas dňa, takže jesť by sme mali každé 2-3 hodinky v menších dávkach. Samozrejme, je tu ďalšia zložka, ktorá predstavuje veľký zdroj kalórií a to sú tuky. Tuky majú viac ako dvojnásobne vyšší energetický potenciál ako sacharidy. Hej. Gram cukru a gram tuku vlastne predstavujú dosť rozdielny pomer v tej energii, ktorú príjmeme. Takže obmedziť tuky živočíšneho pôvodu, hlavne údeniny, nejaké mastné mäsové výrobky, tučné mliečne výrobky a nahradiť ich nízkotučnými. Samozrejme, aj tuky sú dôležité, ale v tej správnej forme. Hlavne tuky esenciálne, ktoré môžu dokonca pomáhať spaľovať tuk, znižujú cholesterol a prispievajú napríklad zdravšej pleti a majú aj iné zdravotné benefity. Tie sa nachádzajú hlavne v kvalitných rastlinných olejoch. Olivový, ľanový, sojový, tekvicový olej. Hej? Ale musia byť ozaj veľmi kvalitné. No a ďalšia vec je sledovať si príjem bielkovín. Hlavne z nízkotučných zdrojov. To znamená chudé druhy mäsa, vajíčka, nízkotučný tvároch, cottage cheese, ryby. No a rôzne proteínové koncentráty, ktoré sa vlastne dajú zakúpiť v komerčných predajniach. No a samozrejme príjem vlákniny. Príjem vláknin je takisto dôležitý, takže človek by sa mal zamerať na dostatočnú konzumáciu čerstvej alebo varenej zeleniny. A ešte sme tu zabudli spomenúť pitný režim, ktorý mal predstavovať množstvo 2 až 3 litre čistej vody. Hej. Opakujem, čistej vody nie, nejaké mlieko alebo sladené nápoje, čistej vody. Hej. A už keď sme pri tých sladených nápojoch, odporúčam sa im vyhnúť úplne, pretože sú zdrojom prázdnych kalórií a veľmi ľahko z nich naberáme tuk. Na získanie lepšej postavy len úprava stravy nestačí. Na dosiahnutie požadovaného efektu je nutné cvičiť, a to minimálne 2 až 3 krát do týždňa. Keď chce človek schudnúť, pomôže aj to, keď sa upraví ten príjem kalórií a tá strava nastaví ináč a hlavne ten kalorický príjem sa rozloží do viacerých jedál počas dňa. Samozrejme, postačí to, ale človek tým nevyformuje svoju postavu. Schudnúť schudne, zredukuje množstvo telesného tuku, ale nevyformuje postavu, pretože pohybový aparát nie je zaťažovaný a svalstvo má tendenciu, by som povedal, ešte skôr
ubúdať, hej, z toho svojho množstva. Takže telo stráca tvar. Takže keď chceme schudnúť, ale aj vyformovať postavu a získať príťažlivejšie krivky, treba takisto cvičiť. V tomto Humenskom fitness centre sa stretávajú všetky vekové kategórie, od 15 rokov až po seniorov. Príbeh Tomáša Tóta je pre mnohých inšpiráciou. S cvičením som začal v 18 rokoch na vysokej škole. Predtým som sa venoval takisto športom ako box, cyklistika, karate, hej, to ešte na základnej škole. No a vlastne motivoval ma k tomu aj môj brat, ktorý súťažil a cvičil už dlhšie. Takže nejak som sa k tomu dostal, začal som cvičiť a videl som na sebe už prvé výsledky, čo ma motivovalo a vlastne začal som sa zaoberať týmto cvičením intenzívnejšie, venovať sa tomu viac. No a tým pádom aplikujem tieto svoje skúsenosti aj v praxi a môjim cieľom je prezentácia fitness ako životného štýlu širokej verejnosti. Možno vám naša reportáž pomohla uvedomiť si, že na zmenu životného štýlu nie je nikdy neskoro. Nezáleží ani na veku, ani na váhe, ale predovšetkým na zdraví.